Tak môj milý zlatý, dnes vám ukážem, zahajujeme teda veľkú noc, chvála Bohu, veľmi sa na to teším. Ja vám chcem ukázať jednu baječnú vec, a to síce toto, pozrite sa. Vyrobila som pre vás, lebo dostal som aj dosť takých akože otázok, že čo na veľkú noc, že či mám nejaké veci. No áno, ja v týchto mojich dvoch knihách, čo mám, ktoré poznáte a veľa z vás ich kúpilo, ja tam mám kopu veci na veľkú noc. Mám tam všeličo, naozaj sa tu nájdu nejaké recepty na veľkú noc, ale chceli ste ešte nejaký špeciál. Tak tuto, aha, som vyrobila špeciál, ktorý ešte teraz je v tlači, takže vám ho nemôžem ukázať. A v tomto špeciáli sú recepty len na veľkú noc a na jar. Úplne senzačné, suché, teraz teda studená kuchyňa, meso, ryby, same kopu sladkosti, fakt dobre. No a jedna z vecí, ktorú tam teraz ukážem, čo tam je, je, že mazanec. No, mazanec je, viete, to je taká veľká buchta, čo majú Česi a je fajn je to, len mne toto veľké moc nesedí. Tak som si povedala, že urobím si mini mazančeky a to je vám niečo senzačné. No, pol kila múky hladkej, tu na je, aha, už som si to navážila, 2 deci mlieka teplého, klasika, však normálne to je kysnuté cesto, trochu soli, trochu to posolte. Dáme tam cukor, 2 lyžičky cukru, tak to vlastne 2 lyžice cukru, tak aby sme tam urobili takú jamku a dáme tam kvasnice, polku kocky, alebo keď máte sušené, tak dajte celé. Tak, také máme, necháme to trošku nažiť, nejakých 15 minút a za tých 15 minút spravíme ďalšiu vec. A síce zoberieme si, prosím vás, nezabudnite, veľmi dôležité, veľkú hrst hrozienok namočte do rumu. Môžete aj na 2 hodiny, aj na 3, aj na celú noc. Nech tam tá aróma toho rumu je to tam veľmi príjemné. Nič sa vám nestane, nebojte z toho ani opity, ani nič. Zoberte si ďalších 50 gramov, to je tiež hrst 50 gramov marhul. Ja som zobrala takéto, to sú, že bio, bez síry. Nevyzerajú bohvie, ako sú také tmavé, ale tak asi sú bio, no tak. A tie si nakrájame na malé kocky. Tak nakrájte to na také drobnejšie, lebo my budeme mať také malé buchtičky a toto bude v tom ceste. No a teraz zoberte si prosím vás pekne lyžičku, tak ako ja si teraz zoberiem. A kým sa nám to ešte robí, však tí kvasnici to nemusia vedieť, dáme tam 2 lyžičky, takú väčšiu lyžičku, 1 škorice. Do toho cesta to je vám taký nápad baječný. A dajte tam klinčeky. 3 klinčeky. Ja som dala 4, pretože budem takto drviť. Tak a tak. No. Toto tam máme, pripravíme si ešte vajíčka, teda 2 žltka a pomaličky môžeme miesiť cesto. Dobre, dáme tam 2 žltka. Tak. No. Tak a môžeme začať miesiť. Najprv vymiesime s mokrými surovinami, potom tam dáme maslo. To už teraz to vonia bohovsky. Dáme teraz to maslo, mäkké, prosím vás, pekne. Niekto dáva roztopené, ja dávam mäkké, pretože roztopené nechutí tak dobre ako mäkké. Urobte také tuhšie cesto. No, a teraz, keď to už máme takéto voňavé, krásne cesto, tak rukou, normálne rukou, ja si dám trošku ešte múky, aby som to úplne sa nezababrala. Tak. A dajte tam normálne rukou tie marhule. Tak. A dajte tam takisto tie hrozienka rumové. Normálne to rukou zapracujte, dobre? Rukou to zapracujeme. Oni sa tam moc nedržia v tom ceste, ale však kam by mali vyskočiť, hej? Vydržia tam, nebojte sa nič. Normálne to zapracujeme a necháme to kysnúť 45 minút, dobre? Takto, pozrite. Takéto parádne cesto sme vyrobili. No, tak máme to nakysnuté krásne, videli ste to. Ja to trošku ešte prejdem rukou, lebo naozaj tie bublinky tam byť nemusia. Dáme si trochu múky, teda dosť múky si dáme, tak. Pomúčime a ideme robiť buchtičky, dobre? Tak, pekne to takto vymeješ, to vonia tou škoricou, to je.
To je strašne milé. Ak chcete mazanec, taký že mazanec, tak kľudne to môžete takto upiecť, ako to je. Ale ja to tak neurobím, pretože si myslím, že viete, lepšie mi to tie decka jedia takto. Proste lepšie to jedia. Tak to dajte pol na poli, na poli, na poli až do nemoty. Koľko chcete, aké chcete tie buchty malé, veľké. Ja to robím takto, dobre? Keď robíte malé, oni sa ešte napúčia. Tak. A teraz ešte jednu fintu. Môžete a nemusíte do stredu každej dať marcipánovú kocku. A to potom už je úplne niečo neuveriteľné. Ja som si kúpila marcipán s medom. A na takéto malinké kocičky to nakrájate. Malinké, to sú malinké tie buchtičky. Ja to nakrájam na malé kocky. A dám donútra. Ak to dáte navrch, tak vám vyskočí von a spečie sa. Ja to sa mi už stalo inač. Takže to normálne zabalte do toho. A dáme na plech. Vystlaný papierom. Keď máte ostrý nôž, tak prosím vás, len to tak narežte z hora, taký krištán spravte, aby boli pekné, dobre? No ja to len tak ďupnem do toho. Tak. To musím dať trošku ďalej. Tak, robím len taký krížik a potom to potriem vajíčkom a môžeme to dať piecť. To je o chvíľočku upečené, aby boli také pekné. No a teraz to potrite vajíčkom, rozšľahaným samozrejme, nie uvareným. Tak. A dáme to do truby na 180 stupňov, na neviem koľko, 15 minút, 20, podľa toho, aké máte veľké tie buchty. Dobre? Dobre. A potom navrch to ešte, to bude úžasné, navrch to dáme ešte takú krustu, tam spravíme cukrovú, no to je fantázia. A nie je to vôbec zložité, však vidíte, že hneď hotové. Jedine čakanie je na to, že to kysne. No dobre, máme to a ideme do tej, ideme do tej trúby. Tak. Tak, buchtičky sú hotové, pozrite sa, aké sú krásne. A teraz ich idem potrieť, tu je roztok cukru a vody, dobre? Aby boli také pekne leskové. Hm? Prosím vás, kým sú horúce, dobre? Lebo potom sa vám to rozmočí. Takže naozaj len úplne sekundičku potom, ako to vytiahnete z trúby, tak to potrite cukrovou vodou a máte ich krásne leskle. No, tak vám týmto krásnym mazančekovým buchtičkám prajem dobrú chuť. No ako som spomínala, keď chcete recept, nájdete ho v tej mojej knižočke veľkonočnej, na stránke ju mám. Alebo naozaj na mojej stránke je takisto recept. Alebo na stránkach www.dobruchuť.sk. Tak vám všetko dobré a dobrú chuť.